Aby sme boli aktuálni, musíme doplniť dneska aj čumpona, samozrejme dneska to zakončíme aj tretím videom. Keďže páteček a na sobotu pre vás chystám pána profesionála. Dostanete takto Uja Jalina, ktorý hral s čumponom. Čumpon je sedmička, nová panaziska. Takže ukážeme si čumpona, aka Atlanta s hlbinnými torpedami. Takže ma to celkom zaujíma, akým spôsobom sa k tomu dopracoval, akým hraním, akým štýlom, či to bude klasická zaostaločeková Atlanta. ala Atlanta, alebo teda či teda robil niečo iného. Celkom ma to zaujíma, pretože videl som výsledok, ktorý bol pomerne zaujímavý. My tu spomalujeme tak, aby nás kit predbehol, tak my to zrýchlime replayovo, lebo tam myslím, že prídeme pozajtra s touto rýchlosťou. Šmut zu Wurst. Zatiaľ stále nikoho nevidíme, takže ponecháme si toto. My síce vidíme, ale nestrelame, tak uvidíme, kam sa dostaneme. OK, tak už sme na dostrel. Kagero. Viacej predmieriť, pretože padáčiky a pomalé strely samozrejme. No tak uvidíme. Tak reč. Ešte viacej, no. Toto je jedna z tých akože nevýhod týchto stratosférických granátov, že kým to tam doletí, kámo. 3 dní, pozri sa. Je to tak. Medzi tým po nás streloval možno Canaris, vidím normálne Canarisa, tak to áno. My sa snažíme triafať celý čas to Kagero, no. Zatiaľ sa nám to teda veľmi nedarí. Toto bol konečne prvý taký väčší zásah, bo prvý bol za 500. Bez čepičky, 1700 už bol lepší. Kagero ďalších 500. Ono to vyzerá, že si medzi tým Jalino kontroluje, či kto po ňom strelá, ale opak je pravdou. Pozerá sa len sem tam. Kagero tam zatiaľ úspešne bojuje s Kidom. Kde Kid prehral fight s Kagerom, čo je samozrejme nereálne, pretože to znamená, že Kid bol veľce špatný. Toto nám letelo z Canarisu, mám taký dojem. A keďže Canaris je absolútna novinka, bohužiaľ, netuším, čo ten Canaris robil. Dunkirk dostane hlbinné torpeda. Smoučík, takže meníme sa z Atlanty na Flinta. A viac je to možno Flint ako Atlanta, keďže Atlanta má radar a Flint má dlhšie torpeda, ale to je jedno. V podstate je to ten istý princíp lode. Pekný 8, aj s ohníkom, granátikou, 2,5 tyšica. Ale Dunkirk si doslova preto došiel sám, takže tam sa mu... Dunkirk špatenka, tak mu treba. Do toho tu máme Gnajsku. Reloader máme na torpeda, takže... A? Práve, dobre, výborne. 5300, krásny hit. Krásny. 1900 už je možno trošku z kategórie, že... Nie, not good, not terrible, ale akože máme tam aj oheň. Tam máme medzi tým Boysa. Tu sa snažíme Gnajsku dobúchať, kým máme stále smoučík. Veľká výhoda týchto lodí. Majú sice malý dostrel, ale ten reload je pomerne slušný a hlavne napríklad presne tento Flinda alebo Chumpon a táto lajna s tými samozrejme smokeovými generátormi má veľkú výhodu, že môžu dosť bližšie, pretože inak je to s nimi veľce ťažké a preťažké. No tu chytíme torpedko, 11 000, pekný damage. Poľahký urobený, 50 000. Ďalšie torpeda budú za dlhšie, takže si budeš musieť počkať. Kagero máme za prdelov, no. To treba proste zabiť. Kagero spravil osudovú chybu, že došlo tak strašne blízko. Toto síce bolo pekné, ale Kagero nám tam normálne odplávalo.
Není dobré, aby tam bolo DDčko, ktoré ťa dokáže svietiť, pokiaľ si loď, ktorá má nízky spot a hlavne nízky dostrel. Tu je samozrejme zasa otázka, že či by väčší dostrel aj niečo spravil s tými stratosférickými granátmi, kámo. Kým to tam doletí, kým to tam padá, to je fakt ideálny nejaký ten cieľ, ktorý buď stojí alebo cúva. Strelať na rýchly cieľ pri dráhe letu týchto granátov a ich rýchlosti je fakt do hubu. K Gnajsku sme nedorazili. Utekli sme úplne od Kagera. Blíži sa nám tam veľmi pomalá Arizona. No, teraz sa snažíme tu Gnajsku dostrelať. Pekne. Na tú Gnajsku by nám to mohlo celkom vysť, pretože ako 1000 HPček to už by sme mohli šupnúť. Výborne. Dobre, Gnajska padla. Zatiaľ super. Až na to, čo mi dohorlo. Veľa hovorím, zabudám ťahať. No. Ideme teda na Arizonu. Chudák Arizona. Jako Arizona, pekná, historická, všetko možné. Ja ju mám veľmi rád. Dela slušné, ale... Joj, tá je rýchlosť. Fú. Arizona je v podstate ako v tomto vo veľkej nevýhode. A keď sa pozriete, ako vyzerá minimapa, tak celý tým je tuto na ľavej strane, ale kompletne celý tým. Takže správa všetko, čo došlo, tak im rovno bere base. Alebo základne v preklade. Jelina stále nestrela po tej Arizone, neviem prečo. Keďže ste na ňu tam akože asi 10. A 9, aby som bola presnejšie. Doslova, chudák z Arizonu, ten ani nevie, čo robí a kam pláva. Vás teraz do nepustil torpeda úplne evidentne, ale mimo, nechápem. Ja by som možno ten smog asi ani neriskoval. Rovno dva ohne. Je to v podstate ako proti Arizone. To není úplne to najlepšie. Tá bude veľmi rýchlo dole. Druhé torpeda vyzerá, že už sa do Arizony trafia. Je to tak. Bohužiaľ. Arizona môže byť pekná koľko chce, je rýchlosť proti tým novým dedečkám, hlavne európskym, ktoré si tie torpeda majú také, a.k.a. detské. Oproti takému japonskému od Kagera, že? Tak v podstate tie torpeda sú veľmi rýchle a tieto super pomalé lode proste fakt, ako sú úplne bešance. Základnú bráni Colorado proti Z-23. Pusa sa na to vykašľalo, išlo preč. A do toho kepu sa odem ako blížim Massachusetts, Kíčko a York. Stred brány Eagle. Tak to uvidíme, jak toto dopadne, lebo... Colorado je dole. Bolo dopálené Z-23, predpokladám, že pôvodne bolo storpené ešte k tomu, keď tam vidím nejaké torpeda. Že ohník bol už len doklepnutie tým, že mal flooding možno. Tak mu pomohol rýchlejšie do prístavu. Tuto tento tým, neviem pre akú príčinu Monarch obchádza tú mapu a namiesto bránenia ide zľava a naháňať zrovna Kagero. Myslím, že to je veľmi dobrý spôsob, ako sa dostať čím rýchlejšie von z hry. My kým sa niekam dopracujeme k nejakému celu na dostrelu, tak asi bude musieť... A, robí Canaris? Myslím, že Canaris asi neriskneš. Canaris má 203. Takže Canaris, keď ťa napali tými apečkami dobrocajdu, tak to čumpona tam rovno vizuje. Monarch zabil Canarisa ničivákom. OK, tak. V tom prípade Monarch si splnil svoj cieľ a môže zomrať. My sa tu budeme dlhšie plaviť. My nemáme dostrel. Musím to zrýchliť. Táto lodička s tým je dostrelom, to je veľce špatné. Ideme sa pozrieť, k čomu sa blížime. K meske. Už sme spotnutí. Chcel som povedať, že tým pádom Z-ko sa vrátilo. Pekne. No, podstata je zabiť to dedečko čím skôr. Že by vás teraz tým torpedom? Jo, vás teraz zachytil posledným torpedom, takže super.
Toto bolo celkom dobré. Nám to prehodilo na Yorka. Odzadu je Eagle. Ešte stále tanka Gero. My za to snažíme toropiť na čumák bitevku. Veľmi by pomohlo, keby chytilo to torpedo aspoň jedno, aby tam malo flooding. Vyzerá, že to jedno bude. Tak poď, bude flooding. Je tam. To je vždy dobrá vec. To je práve to, čo pomáha kombinácia floodingu a ohňov. To je v podstate akože celkom dobrá záruka toho, že sa niečo udeje. Teraz teda má na Yorka na 12 km. Vidíš tie granáty, ak letia. Dobre, meska ostala stať v tom smoku. A spapa nám ďalšie torpedo podľa všetkého a zasa s floodingom. Výborne. Tie hlbinné torpeda majú niečo do seba. Takže Massachusetts má ten tzv. Permaflooding. Ideálne by bolo ešte do toho všetkého zapáliť, samozrejme. To by bola úplná topka. Čo už sa nám bohužiaľ nedarí. Sice nám flooduje, ale nehorí. Není veľmi v tejto chvíli možno úplne akože extra nutné otáčať sa na druhú stranu. Meska dobuchaná, ide kíčko, odzadu je tam boys, York nám stále bere cap. My na to, že sme v podstate nestratili ešte, čo sme stratili, možno 900 HPček, 990, tak v podstate máme 124 000 a to nebojujeme spoza ostrova. Čo už musím kvitovať teda, že je to veľmi pekne sa pozerať na to, ak sa tá loď hýbe po mori a je síce pravda, že má výhodu toho smoku, ale zas predsa len zrovna tejto lode sa väčšinou hrávajú schválne za prekážkou nejakou ostrova a podobne, aby ako keby znížili tú šancu, že budú vymazané, keďže v podstate fakt sú úplne mekyše, úplne papiere. Kičko si normálne doslova, že nevšíma Jarina. Je to z pochopiteľných dôvodov. Ten damage veľmi nedostáva to kičko do seba, aj keby až teraz zahrlo vlastne. Tak to nie sú až také bomby a má tam predsa len bitevku, ktorú chce vymazať. Aj keď teda neviem, prečo to kičko to nevyrieši torpeda. Už to torpí, dobre. Som sa povedať, že preto nevyrieši torpedami. Jedná to ich tam tá loď má. Vladivostok sa mu stihol otočiť ksichtom, tak to bolo veľmi zle torpenie od kička, pokiaľ toto nedokázal vybaviť na šupu. Každopádne pre nás je to len dobre. Naša farma pokračuje ďalej. Vladivostok je dole. Už máme veľkou ráži. 144 000. Oheň, flooding, kámo, do toho? No. 161 a teraz sa dostávame do prúseru. Prvý prúser vydodžovaný. Už sme ostali len my a Fuso. Takže žiaľ Bohu. 170 000 doma. So sedmičkovým papierovým križníkom je to neuveriteľný výsledok. Jako? Neuveriteľný. 400 zásahov. Pripomínam, že stále hráme to z otvoreného mora, nehráme to poza prekážku, takže veľmi veľká poklona, že fakt nestojí niekde za kopečkom a že sa to snaží hrať teda aktívne. Kičko nám odišlo, z dostrelu, tak ideme na Eagla. Kičko zahralo nakoniec, no, to je celkom dobré. Na Eagla, ktorý má v podstate pustený boost. Vidíš, aký šialený, jak brutálne predmieruje, že to ani není vidno pomaly kam mierí. Fuso zomrelo. Takže 1v5. Eagle mŕtvy. OK. 1v4. 180 000. Toto môžeme rovno zrýchliť, pretože kým sa on dostane na dostrel k niečomu, tak prvého spotne Kagero zjavne. Tu už vidno, jak Jarino sa hral s tou myšou, že bohužiaľ. Jako tu sa bude musieť vrácať smerom naspäť, lebo nemá čo iné spraviť. Hovorím, toto je tá nevýhoda obrovská. Strašne krátky dostrel a tak rovno vždy, jak jedným dýchom dodávam. V podstate máš do toho ešte aj brutálne granáty, ktoré letia brutálnym oblúkom, takže veľmi si nepomôžeš. Samozrejme nič iné ako trefanie kička nám už nepomôže.
No. Bude tam aj Boys. Vidíš, Boys je prvý, čo sa normálne trafil. Na kičku máme nejaký defend. Na Boysovi máme defend. Vidíte, že veľmi neklesá, to znamená, že je tam má nakepované hlavný York, alebo možno už aj to Kagero. Do smoku už nejdeme, lebo sme si povedali, že netreba. Ja možno by som do toho smoku ešte išiel, aktuálne. Pretože predsa len to kičko vystrelil a to kičko by bolo vidno cez ten smoke. A ten Boys by sa musel približiť a mal by si torpeda. Takže ja by som ho osobne zrovna v tejto chvíli ten posledný smoke proste použil. Aj keď samozrejme s najväčšou pravdepodobnosťou to proste tie enemáci dokepujú. Pretože heal nemáš. Statočne sa brániš, akože bojuješ jak lev, ale... Jajaj. 194 tisíc. 300 HPček nám zostalo a už nám neostalo nič, nedopadnú granáty. Veľká škoda. Veľkánska škoda. Ja musím teda povedať, že... veľkosť screenshotu. Toto vyzerá na CRT monitor. Alebo že si to hral na mobile. Každopádne 194, ja to trošku zväčším, nech to aspoň vyzerá trochu jak z nejakej hry počítačovej. Dobre, tak toto vyzerá trošku lepšie. 194 tisíc s čumponom je akože ultra super dobrý výsledok. Jako to fakt veľká pochvala za predvedený herný výkon. 8 ohníkov je super. 4 torpeda k tomu jednoznačne pomohli. Tie ďalšie screenshoty máme. 1700 expo po prehre. Jako, vidno, že sa snažil. Viacej tam nebude, pretože som bol sedmička, kde boli aj šestky, takže... Ale akože výsledkovo neskutočne super. Fakt geniálne. Vidno, koľko si im nabúchal. 18 minút hry. 30 čisté. A tuším, že máme aj kapitána. A máme Kvaronga. Kvarong je práve určený na pána zisku vetvu. A má práve zvýšenú pyrotechnika a HPčka. Takže super, super. No, musím povedať, Jarino, veľká škoda prehry. Veľká škoda prehry. Ale každopádne je vidno, že tie panazické križníky sa osvedčili, pretože dá sa s nimi zahrať a toto je veľká ukážka toho, že sa dá s nimi zahrať aj veľmi, veľmi dobre. Takže ďakujem ti velice pekne za poslanie takéhoto pekného replayu, aj keď teda s neblahým výsledkom. Predsa len si ostávali 1v5 na konci a osamelý bojovník by sa do toho normálne doslova hodil, bolo by to úžasné. Takže... snáď na budúce, každopádne GG pane. No a pre vás ostatných ďakujem za pozeranie a práve video s osamelým bojovníkom bude to tretie, ktoré dneska urobím, takže môžete sa tešiť, že ten tretí toho osamelého bojovníka zvládol.